27. decembra, teda dnes, je sviatok svätého Jána Evangelistu. A možno ste sa viacerí držali pranostiky, víno vypité na tento deň ochráni človeka od uštipnutia hadom. Vianočné sviatky sa skončili a pomaly sa končí aj charakter inverzného počasia, ktorý nás nimi sprevádzal. V Európe sa začne meniť postavenie tlakových útvarov, a to tak, že sa začne od severovýchodu výrazne ochladzovať. No a toto ochladenie bude niekde aj výrazné, najmä v nočných hodinách, kedy môže byť teplotný rozdiel aj 20 stupňov. Aké teploty nás teda čakajú nielen v noci, ale aj cez deň, tak na to sa pozrieme práve teraz. Vítajte pri aktuálnej predpovedi. Dnešné počasie v strednej Európe, a teda aj u nás, ovplyvňovala ešte tlaková výš, ktorá k nám zasahovala aj v predošlých dňoch od juhu. Inverziu sme si užili najmä v nížinách, kde sme opäť nevideli slnečné lúče. Situácia sa však začína pomaly meniť. Zajtra bude postupovať severnejšie od nás, teda cez Poľsko tlaková níž a s ňou spojený studený front, ktorý čiastočne ovplyvní počasie aj u nás. Zrážky, ktoré sú s ním spojené, však nebudú výrazné a prejavia sa iba vo forme slabého dažďa. Vo vysokých horských polohách môže aj slabo zasnežiť. Popoludní sa hranica sneženia zníži do stredných, neskôr aj do nižších polôch. Samozrejme, ešte stále môže u nás slabo mrholiť aj z hmly alebo nízkej oblačnosti. Čo sa týka teplôt, tak zajtra sa ešte budú pred frontom udržiavať v intervale od 5 do 10 stupňov, pri hmle bude do 5 stupňov. Ale po prechode studeného frontu sa pripravte na výrazné ochladenie, ktoré k nám príde z vnútrozemia kontinentu, a to až zo Sibíry. Tam sú momentálne až 50 stupňové mrazy a tento studený vzduch bude prenikať od severovýchodu až k nám, ale samozrejme nebude až taký mrazivý. Ochladenie však čaká celú Európu, takže ak ste doteraz šomrali, že nie je zima, odporúčame vám, aby ste si určite pripravili teplejšie oblečenie. Vietor dnes fúkal silno najmä na tatranských končiaroch. V nížinách bol vietor slabý alebo bolo úplné bezvetrie. Tak toto bude pokračovať aj v noci a zajtra, teda v nižších polohách zafúka slabo, ale na končiaroch hôr bude stále veterno. Aj keď sú prázdniny, tak sa mnohí z vás chystajú zajtra do práce, preto jazdíte opatrne, najmä pri hmle, ktorá môže byť miestami poriadne hustá a dohľadnosť môže klesnúť iba na 50 metrov. Tam, kde sú teploty pod nulou, môže povrch ciest namrzať, tak pozor na šmik. Pred nami je opäť zamračená a hmlistá noc s ojedinelým mrholením, ktoré môže lokálne aj namrzať. Na horách a ojedinele aj v nižších polohách bude polojasno. Do rána sa vzduch ochladí na +3 až -2 stupne. Fúkať bude iba slabý vietor, ale na horách bude naďalej veterno. K zajtrajšiemu dňu tzv. Mláďatiek sa viažu pranostiky o prosperite. Ak je na nebi veľa hviezd, bude veľa sliepok, alebo hmla na deň mláďatiek veštila hmly. No a tie sa zajtra naozaj vyskytnú najmä do poludnia. Na západnom Slovensku bude oblačné, zamračené a hmlisté počasie s ojedinelým mrholením. Popoludní sa môže oblačnosť prechodne zmenšiť. Ak sa ukážu slnečné lúče, tak sa teplota vyšplhá do 7 až 8 stupňov. Ak však bude zamračené a hmlisto, tak bude iba do 5 stupňov. Na západnom Slovensku bude fúkať iba slabý vietor. Aj na strednom Slovensku bude zajtra v nižších polohách zamračené a hmlisto s ojedinelým mrholením a teplotou od 2 do 5 stupňov. Tam, kde sa oblačnosť pretrhne a ukážu sa aj slnečné lúče, bude teplejšie, a to do 8 až 9 stupňov. Veterno bude iba na horách. Na severe môže od stredných polôch popoludní zasnežiť. V nížinách bude fúkať iba slabý vietor alebo má byť bezvetrie. No a na východe nášho územia bude počasie tiež oblačné až zamračené s lokálnym mrholením alebo slabým dažďom. Teplota v takom počasí vystúpi iba na 2 až 5 stupňov. Na severe popoludní na horách slabo zasneží. Ojedinele sa však môže do poludnia ukázať aj slnko a v takom prípade sa oteplí do 7 až 9 stupňov. V nížinách bude fúkať iba slabý vietor, ale na horách bude veterno. Na horách bude zajtra postupne oblačnejšie počasie so slabým dažďom alebo mrholením. Slabo zasnežiť môže spočiatku vo vysokých polohách a postupne aj v stredných, pretože sa začne od severovýchodu ochladzovať. V nadmorskej výške 1500 metrov budú zajtra zhruba 3 stupne a popoludní sa ochladí ešte viac. Biopredpoveď sa zajtra mení na 3 a to je mierna záťaž. Ochladenie sa teda začne prejavovať už v útorok, kedy k nám prenikne od severovýchodu studený arktický vzduch. Prehánky sa môžu vyskytnúť, ale budú iba slabé, na severe aj vo forme snehu. Ochladí sa na -2 až +5 stupňov. V stredu sa ochladí ešte viac, a to na -5 až +2 stupne. V noci bude poriadne mrznúť. Na Silvestra sa oblečte naozaj dostatočne teplo, pretože bude jasno a celodenný mráz. Na severe okolo -6 stupňov, na juhu okolo 0.
No a v noci na Nový rok bude mrznúť ešte viac, a to od -7 do -15 stupňov, v dolinách a kotlinách do -18 stupňov. Nepreceňujte to a s privítaním nového roku na čerstvom vzduchu radšej opatrne. Nový rok sa začne jasným a mrazivým počasím s teplotou od -8 stupňov na severe do -1 stupňa na juhu. No a ochladenie bude pokračovať aj cez 1. januárový víkend. V španielskom Madride bude zajtra výdatne pršať, ale na pobreží má byť pekne prevažne polooblačno. Teplota vystúpi na 14 až 18 stupňov. V Grécku pokračuje takisto celkom príjemné, slnečné až polooblačné počasie s teplotou okolo 17 až 19 stupňov. Na severe sa oblačnosť zmenší a napríklad v Štokholme bude polojasno a teplota vystúpi 1 stupeň nad nulu. Aj v západnej Európe očakávame pokojné počasie a v Paríži sa teplota vyšplhá na 12 stupňov. V Londýne bude ešte o 2 stupne teplejšie a počasie má byť takisto prevažne polooblačné. V Karibiku pokračuje slnečné a horúce počasie a prehánky sa vyskytnú iba výnimočne. Na Kube vystúpi teplota na 30 až 33 stupňov a voda je zohriatá až na 29 stupňov. V Malajzii sa zajtra môžu vytvoriť búrky, ale teplota zostane vysoká a vystúpi na 32 stupňov a voda dosahuje zhruba 30 stupňov. To je z počasia všetko. Na Markíze sme pre vás pripravili rozprávku Šrek a Superstar a potom pokračujeme v akčnom duchu s filmom Preteky s časom. Tak prežite príjemný večer a dovidenia na budúce.